Zápas Francúzsko-Kazachstan sa práve začal. Kazašský útok, ktorý bol rýchly, končí gólom vo francúzskej sieti. Áno, ide sa to preverovať. Dostal ten puk do brány, to bol odrazený puk. Ale ja si myslím, že dobrzdoval. Bil chybu. Bertrand ešte zobral puk a teraz Šutov vyťahol brilantný zákrok. Zákrok kazašského brankára. Strela zblokovaná. Texierová strela, tento zobral na seba. Odrazenú strelu, Texier si prevzal puk. Hej, výmena hráčov. A jeden z kazachských hráčov. Tandeme má Sašu Treja. Krásne to urobili, ale Šutov drží nerozhodný. No, pozrime sa ešte raz, kedy teraz by si stratil tú korčulu. On to není jednoduché. No a tam ešte vlastne on Fleury to celé naštartoval a teraz z jeho práce profituje. Ktorý si spravil v Českej extralíge vynikajúce meno. Bola tá strela zrazená. Zrazená tým hráčom. Zrazená Ricom, ale puk sa odráža pred bránku. Ešte je tam možnosť pre dorážku. Pre Michailisa. Francúzi sa z druhú stranu. Jeden... Bol to Reich, ktorý, dá sa povedať, napravil tú svoju chybu. Áno. Na strelu už nie. Gallet odtlačil hru do rohu. Francúzi oslavujú.